Veď dobre. XXL rodinku čaká prvý školský deň najmladšej céry Loredany. Už sa teším do školy a viem napísať aj svoje meno. A pre 15-ročnú Sarafinu s priateľom. Prečo máš ruky vo vreckách? Už tam s čím si žongluješ, alebo čo? Pripravila mama prednášku o sexuálnej výchove. A raz dôjde aj k tomu, že si bude chcieť u teba schovať svojho gašparka. Nič trápnejšie som v živote nezažila. XXL rodina Voľniovci. Dnes o 23. na Jojke.